aby ten môj syn nebol narkomán, aby nebola už narkománka moja dcera. Áno, ale hovoríš to z pýchy, nie z lásky. Lebo to sa dotýka tvojej rodiny. Čo druhý povedia o tvojej rodine? Čo to druhý hovoria o tvojej rodine? Nehovoríš to z lásky, s pokorou. Prosím, Bože, pomôž mi. Každá šľachetná túžba je od Boha. A ty, keď máš šľachetnú túžbu, aby tvoj syn, dcera nebola narkománka, narkoman, no prosím, je to od Boha. Ale prosto v pokore, s láskou. A nie z pýchy. Hej, že čo by ľudia povedali, keď môj syn, moja dcera je narkoman, narkománka. Naša úloha je hľadať a plniť Božiu voľu. Však hľadať a plniť Božiu voľu. Keď sa ma po rokoch pýtali, po rokoch, Maroš, no, a už teraz vieš, na čo sme tu? No jasne. A kam kračame? No jasne. A na čo sme tu? Aby sme maturovali z jediného predmetu. Z ktorého? Z lásky. Z lásky. A len dve známky sú. Zmaturoval a nezmaturoval. Z akej lásky? Z lásky nadprirodzenej. Pekné mladé dievča nemusí prstom pohnúť. Chlapi berú po nej jak šťuky. Však pekný mladý chlapec, keď ešte aj dobrý, to všetky baby idú za ním. Pánečku. Ale toto je len láska prirodzená. Na túto lásku Boh nie je zvedavý. Vonku prší, je sichravo, zapneš si radio, dáš si pundu, teplúčko, ideš v aute, ideš paráda, narazíš havarka? Nie, čo tu tam je? Otrhnuté má koleso. Otrhnuté, či nie? Hej, má otrhnuté koleso. Videl si ho, nevidel, videl si ho, nevidel, videl si ho, nevidel. S kým sa hádaš? S vlastným svedomím? Dáš spiatočku, začneš stúvať. Tam začína láska, na ktorú je zvedavý Boh. Pomáhaš neznámemu človeku. Založíš dvihák, máš požičané auto, dvihák sa mi zlomil. Ty, panečku, v bláte, koleno, špinavé, prší mi za gole. Pozor, kamión ide na nás, odskočili sme, on nás zošpliechal. Kamión som, odišlo auto, pomohli som opraviť, naložím dvihák a im mi poďakovať nezabudol. Pošiel preč. Z pohľadu ľudského nie si normálny. Z pohľadu Božieho práve si napísal písomku po novom monitoring z lásky. Z lásky. Však, z lásky. Však. No, potom sa ma pýtali, a vieš vlastne, kam kráčame? Áno. No kde? Kráčame k láske. Keď som bol mladý a sme betonovali, však chcel som robiť v horskej službe, tak všetko ako prácu som považoval za tréning. Ešte naložte betón, hej, v pohode, ešte, v poriadku, sa nedá viac, Maroš, nie? Dobre, v poriadku, na trepňu, ideme, hej, rúb, hore. A poďme, ako tréning som to bral. Sichravo bolo, zima bola a my sme betonovali, chlapi nadávali a ja som sa usmieval. Žiaden muž to nedalo, mal také nervy, Maroš, poď sem, no, čo sa ty tak usmievaš, čo sa škeriš? Jemu som to vtedy nepovedal, vám to poviem, ale nikomu to nepovedal. Bol som zamilovaný až po uši. Čo ja som robil, keď som tlačil fúrik? Okrem toho, že som tlačil fúrik a že som sa usmieval, myslel som na svoje dievča. Myšlienka na ňu mi dávala nenormálnu energiu. A čo ja som robil? Spočítaval čas. Ešte 5 hodín a som pri nej. Ešte 3, ešte 4, však ešte 2 hodiny, hodinu, pol hodiny, štvrť, už. A kráčaš k láske, to ti dáva nenormálnu silu, energiu. A my kráčame k láske. Viera je odpoveď na Božie zjavenie. K láske s veľkým L. Veríš tomu? Ak veríš tomu, to ti dáva nenormálnu silu a energiu. A kráčaš k láske. Pán Ježiš hovorí, moje bremeno je ľahké, jarmo príjemné. Videli ste mladí už len z internetu, ako on ťahá voz, však vidia, je chomut a tie popruhy. Krávy alebo voly majú také jarmo, drevené, a my sme ako chlapci pozerali, tu mali také otlačené, krvavé, toto sme stále pozerali, ty pánečku, toto tí voly majú tu na... Jak toto môže byť príjemné? Jak toto môže byť ľahké? Svojim chlapcom hovorím, predstav si, že si v lese so svojím dievčaťom. Miluješ, máš ju fest rád, ste sami dvaja v lese. Idete v lese a naraz ona zlomí nohu. Otvorená zlomenina, nemôže sa pohnúť, ani ona nie. Plače, nie si lekár, nevieš jej pomôcť. Točíš kolone, nevieš teraz čo. Nič, Marienka, nedá sa nič robiť, berem ťa na ruky. Zaberiem ťa k lekárovi. Zoberiem ju na ruky a ona má 60 kg. 60 kg. Ona aj plače, sa smeje, Ferko, no, nie som ťažká? Nie, čo si? A tak budeme sa. A príde Jožo s Dušanom, povie, ukáž, pomôžem ti. Nie, nechaj, ja si ju odnesem sám. A prečo ju nedáš? No lebo ju miluješ. Vidíš, nedáš. A on preniesie cez celý les, preniesie sú svoju Marienku. A farár vidí, ty Fero, ty si taký mocný, ty 60 kg len tak preniesieš tu?
Fú, tak vieš čo? Ja dlhujem tamtomu farárovi na druhej strane lesa mešek cementu. To má 50 kg, buď taký dobrý, odnes ten mešek tamtomu farárovi. On zobere ten mešek a celú les povie, taký box do toho. Ten farári, jak vymýšľajú, také blbosti. A má nervy. A prečo má nervy? Veď má o 10 kg ľahšie. Preto, lebo nosí bez lásky. Čože mešek cementu? Špendlík mu dám odnes na druhú stranu. Na druhú stranu za les. A jak bude hundrať, tí farári, jak vymýšľajú, také blbosti. Vidíš, keď nesieš bremeno bez lásky. Nesieš bremeno materstva, ale bez lásky. A preto nesi ochotný, schopný nejakej obety. Nosíš bremeno otca, ale bez lásky. Všimnite si, jak vyzerá dnešná moderná rodinka. Idú na výlet, otec, matka a takýto syn, maličký, hej. Idú normálne a naraz on z ničoho nič, ten si povie, mamka, ja som smetný. A mamka, čo chceš, čusík, dám ti kolu, alebo ti dám mliečko? Nie, ja chcem kakao. Prosím, bežná situácia. Čo urobí správny otec? Povie stop, zbaliť rúbsak, 200 metrov tam ďalej na tom kopci. Ty cynik jeden, čo tu robíš so synom? Ticho, som povedal tam. A prečo tam? Keď mu dáme napiť tu, položíme základ pre budúceho tyrana, egoistu však a nezrelého pre manželstvo. Keď mu dáme piť tam, položíme základ pre budúceho dobrého otca, ktorý je schopný obety, zrieknúť sa a je schopný niečo obetovať a tak ďalej. Základom dobrého povolania, či už otca, matky, kňaza, zasveteného života, je obeta. Toľko milujem, koľko som schopný obetovať. Ak nenaučíme tých chlapcov obetovať sa, to je rukopis muža. Tam musí muž trošku. Nie cukru, jak mamičky. Ženy môžu po žensky, ale otec nech ide po mužsky. Rukopis muža. Nech tam je ten muž. Nepchaj sa do toho, nepodskakuj do toho tak. Vidíte, že dneska je to v liberalizme, je to ťažko, jak čo berú liberáli. Otcom normálne berú tú výchovu z ruky. Ešte aj povedia. Keď ty učíš pracovať svojho syna, vykoristuješ ho. Keď ho chceš potrestať, týraš ho. Však aj u mne to povedali. Tam my sa vykoristovať nedáme a týrať nie. Takýto soplaví. Hovorím, výborne. Dobre, keďže nechceš, aby som ťa formoval a deformovať sa nechcem, pôjdeš do polepšovne. Vybavil som s riaditeľom, že naozaj išiel do polepšovne. A stamade, Marek, mi iba zavoláš alebo napíšeš mi, mám sa tu dobre, farár, pošli makovník. Stále ti pošlem, každý mesiac. Hej. Pár týždňov prešlo, prišiel som tam, ste mali vidieť. Takáto ženička, taká tenká. Končiť, pozor! Vyrovnať! A tí chlapci vyrovnali. A pozerám, tí zahambený už to, že taká ženička im rozkazu. Povedala som vyrovnať! A pozerám. Dneska má 24 rokov, minulé v lete došiel ku mne, dal nejaké peniaze, zobral. Je murár, skončil murárstvo, hej. Skončil, tu sú, pán farár, peniaze, tu máte. Usmial som sa, prišiel ku nám na obed, robil tam v našej obce fúšku. Ďakujem, Marek, berem a vrácam ti to naspäť. Som hrdý na to, že si naozajstný chlap. Hej, prosím, nepijem, pán farár, a naozaj nedrogujem. Hrdý som na to, Marek. Pán farár, jak odchádzal, tá facka vtedy sedela. Ja hovorím, že by som ich mlátil, ale kedy však ručte stručne. Hej, najhoršie, na jedničku je to, keď je to bez bitky, na jedničku. Na dvojku je to s fackou, ale na peťku, jak nijak netrestáš synačika. To je peťka. Prepadne tvoj syn.